Dnes to bude o krajinách a bizarných realitách sveta. A pár z týchto otázok ťa celkom určite nachytá. Ktorá krajina má jedinú neobdĺžnikovú štátnu vlajku? Je to Nepal, ak si toto trafil, hoď like. Ktorá krajina je najmenší plne nezávislý štát na svete? Grónsko patrí geograficky skôr ku ktorému kontinentu? Toto znie ako preklep, ale je to realita. V ktorej krajine sa hovorí viac než 800 domorodými jazykmi? Papua Nová Guinea alebo Indonézia? Je to Papua Nová Guinea, ak si toto trafil, daj subscribe. Ktorá krajina nemá žiadne trvalé rieky? Ktoré mesto je ústavné hlavné mesto Bolívie? Ktorá krajina v Južnej Amerike má ako úradný jazyk holandčinu? Koľko štátnych hymien má Nový Zéland? Toto je presne ten typ faktu, čo ľudia tipnú zle. Názov Ekvádor odkazuje na čo? Na rovník alebo na meno objaviteľa? Je to rovník, ak si toto vedel, hoď like. Čile je skôr aká krajina? Vatikán je úplne obklopený ktorým mestom? Ktorá krajina má viac jazier než ktorákoľvek iná na svete? Ktorá krajina je autonómna v rámci Dánskeho kráľovstva? Táto otázka vyzerá ľahko, ale vie nachytať. Ktorá z týchto krajín je vnútrozemská, Paraguaj alebo Uruguay? Ktorá krajina má dve hlavné mestá, pričom vláda sídli v jednom a najvyšší súd v druhom? Ktorá krajina má na vlajke draka? Ktorá krajina leží zároveň v Andách, Amazónii aj pri Tichom oceáne? Toto si veľa ľudí spojí zle už len podľa mapy. Ktorá krajina leží medzi Rumunskom a Ukrajinou? Moldavsko alebo Srbsko? Je to Moldavsko, ak si toto trafil, hoď like. Ktorá krajina má viac než 250 000 jazier len v jednej provincii? Finále je detail, ktorý si veľa ľudí na mape nikdy nevšimne. Ktorá krajina má viac ostrovov, Indonézia alebo Filipíny? Je to Indonézia. Ak si toto dal správne, daj subscribe. Koľko si dal, napíš to do komentára.